Milí bratia a sestry, drahí pútnici, všetci putujeme, všetci sme v tej istej lodi, v loďke cirkvi, a túto loďku chce kormidlovať Ježiš Kristus a od nás žiada spoluprácu. To je dôležité. Na akejkoľvek a na každej úrovni. Či som biskup, či som kňaz, reholník, reholná sestra, ženatý, vydatá, slobodný, bohoslovec, vdovec, vdova, to je jedno. To je tá podstatná myšlienka, by som povedal, ktorú prináša svätý Pavol, keď hovorí, už niet Gréka ani Rímana, už nie je dôležitá žiadna národnosť, žiadna rasa, ale len jedno, nové stvorenie v Kristovi, nový človek. Toto je dôležité. Ešte raz vás teda oslovujem a teším sa z toho, že môžeme spoločne sláviť túto liturgiu, oslavovať Boha. Drahí pútnici, cirkev putujúca. To, čo dneska Svätý Otec hovoril, keď sme počuli ten kratučký úryvok, že v nádeji sme spasení. Ešte ani ty, ani ja si nevidel to, čo ťa čaká, ale v nádeji si spasený. Keby sme už videli to, čo nás čaká, on povedal, to by už nebola nádej, to by už bolo nazeranie. Ale my tu, ako slávime svätú liturgiu, hľadíme očami viery na to, čo nás azda čaká. A dúfajme, že nás čaká. Nové stvorenie, spása v Ježišovi Kristovi, spoločenstvo svätých v nebi. Bez Pavla by sme nepochopili, že spása je darom milosti. A nie nejaký ovocie zásluh. On to bol, ktorý otvoril cirkev pre pohanov, pre nás. On vybojoval ten zápas o univerzálnosť Krista. Že Ježiš neprišiel v úvodzovkách len pre svojich, ale pre všetkých, úplne pre všetkých. Pre Grékov aj Rímanov, pre múdrych aj jednoduchých, pre mužov aj ženy, pre otrokárov i otrokov, pre slobodných i zotročených. A keď dnes cirkev zápasí o to, ako byť a zostať verná tomuto slovu, Pavol nám ukazuje cestu. Byť všetkým pre všetko. Aby som aspoň niektorých získal. Aby sme aspoň niektorých získali. Dnešný druhý obraz. Čo znamená loviť ľudí? Odteraz už budeš loviť ľudí. Je to paradoxné, lebo lov zvyčajne znamená smrť pre toho, kto je ulovený. Alebo čo je ulovené? Pre toho, koho chytia. Ale Ježišov lov je opačný. Tento lov zachraňuje. Z mora hriechu, z hlbín strachu, z pasce smrti. On nás vyťahuje do slobody synov a dcér Božích. A Pavol sa stal tiež takýmto rybárom. Lebo nezískával ľudí pre seba, ale pre Krista. A teraz aj tá otázka pre nás. Kto bude dnes loviť? Či si ty a ja, či si na dnes lovcom? Kratučko si pripomeňme tú anabázu Pavlovu, jeho života. Narodil sa v Tarze ako Saul, horlivý farizej, bol vychovaný v prísnosti Mojžišovho zákona. Jeho prvý kontakt s kresťanstvom bol naplnený nenávisťou,
bol pri ukameňovaní Štefana a horlivo potom prenasledoval Kristových nasledovníkov. Ale potom prišla cesta do Damasku, zjavenie sa Krista z mŕtvych stalého, Pavol bol zvrhnutý na zem a oslepol, aby sa mohol duchovne uzdraviť, keď počuje hlas. Šavol, Šavol, prečo ma prenasleduješ? Nie prečo prenasleduješ kresťanov, ale prečo prenasleduješ mňa? Lebo Kristus a cirkev sú jedno a to isté. Pavol sa stal najväčším misionárom prvotnej cirkvi. Prešiel tisíce kilometrov peši, loďou, v nebezpečenstve na púšti, v nebezpečenstve na mori, v nebezpečenstve medzi falošnými bratmi, v nebezpečenstve v mestách, v nebezpečenstve v divočine. Založil kresťanské spoločenstva a komunity v Efeze, v Korinte, v Solúne, v Ríme. Písal listy, ktoré sú dodnes základom kresťanskej teológie a špirituality. Bol prenasledovaný, bičovaný a väznený a nakoniec, ako jeho pán, položil aj on život. Druhá postava, ktorú sme dnes videli v Evanjeliu, je svätý Peter. A možno, že aj my máme v živote tento stav, ako mal Peter. Už sa cítime unavení, frustrovaní, neúspešní, s pocitom, že už sa nedá nič robiť. A možno máme za sebou aj pády, ako Pavol. Časy, keď sme sa mýlili, keď sme možno ubližovali iným a utekali pred pravdou o sebe. Ale práve týmto ľuďom, tebe, Ježiš dnes hovorí, neboj sa. Neboj sa svojej minulosti. Boh ťa nevolá preto, čo si bol, ale preto, čo z teba môže byť. Neboj sa neúspechu. Nepozeraj na to, že tvoje siete sú deravé, roztrhané, že tvoja loďka je už nefunkčná. Ježiš chce vstúpiť do tvojej loďky. Videli ste už po mestách, po parkoch rozhádzané tie kolobežky alebo tie bicykle. Zoberieš si, ktorý chceš. Ježiš takto neuvažuje. Nastúpil do loďky, ktorá patrila Petrovi. Tam je to napísané. Ježiš chce nastúpiť do života, ktorý patrí tebe, Helena. Tebe, Jozef. Nielen tak hocikomu. Ježiš chce nastúpiť do tvojho konkrétneho života. Otázkou je, či mu ten svoj život požičiam. Či ho priberiem do svojho života. Či môže u mňa prebývať. A nie v živote, ktorý si ty možno vysnívala alebo vysníval a chceš ho vyprodukovať, aby si sa mohol predstaviť Bohu ako bezhriešný a dokonalý človek. Nie. Dovoľ mu, aby vstúpil do tvojej úbohosti, do mojej hriešnosti, tam do tých temných zákutí, ktoré nechceme, aby boli osvetlené pred druhým. A Boh o nich vie. A hovorí ti, neboj sa. Neboj sa, lebo ťa chcem urobiť rybárom ľudí. Čo hovorí toto písmo? Čo hovorí táto výzva? Nie všetci pôjdeme do cudzích krajín, nebojte sa. Každý má však svoje misijné územie v rodine, v práci, medzi priateľmi. Každý z nás môže žiť tak, aby nás ľudia cítili a mohli povedať, tento človek stretol Krista.
Kto by vedel o nejakom rybárovi z Genezareckého jazera dnes? Kto by vedel o nejakom farizejskom učiteľovi, filozofovi, teológovi z Tarzu? Ak by sa jeho život, ak by sa ich životy neskrížili s Ježišom Kristom. To stretnutie s Ježišom Kristom robí z teba človeka, o ktorom tí druhí môžu povedať, tento človek stretol Krista. Tento človek sa videl s Kristom. Nemusí to byť fyzicky alebo nejakej transcendentnom videní. Ale stretnúť Krista znamená dať mu svoj život. A tak ťa svätý apoštol Pavol tu pri tvojom hrobe odvážne prosíme, vypros nám srdce, ktoré horí pre evanjelium. Vypros nám múdrosť, ktorá vie spájať vernosť s odvahou. Vypros nám vieru, ktorá ide až na kraj sveta. Alebo aspoň na druhý breh našich vlastných uzavretých srdc a uzavretých vzťahov. Lebo ako ty, aj my chceme jedného dňa povedať: dobrý boj som bojoval, beh som dokončil, vieru som zachoval. A aj keď sa pozrieme do svojho života, aby sme mali zase odvahu s Petrom povedať: Pane, ty vieš všetko, ty vieš, že ťa mám rád. To nie je kvôli našej vlastnej sláve, ale kvôli sláve toho, ktorý nás zachránil a posiela nás do sveta. Sláva Isusu Kristu.